Držím v ruke knižku od Evy Borušovičovej, ktorá sa volá Doplaviek. Je to kniha plná úžasných poviedok. A ja som na dnes vybrala poviedku, ktorá sa volá Zlatičko bohov. Keď môj prastarý otec prvýkrát uvidel moju prababičku, mala 19 a chrípku. Bolo to po prvej svetovej vojne. On sa vrátil zo zajatia a viac menej náhodou odprevadil kamaráta na vohľady. Vohľady boli kamarátové a týkali sa prababičkinej staršej sestry. Mládenci sedeli v kuchyni, sestra štebotala a vtedy do domu vošla ona. Pri prvých príznakoch choroby ju zo služby poslali domov a ona sa ledva vliekla, bledá a slabá. Pozdravila, prešla kuchyňou a stratila sa v izbe, kde vyčerpaná padla do perín. Za tých pár sekúnd sa prastarý otec stihol zamilovať. Do krehkého dievčaťa, ktorému nevenovalo jediný pohľad. Vďaka tej chrípke prišli na svet ich céry a potom aj céry tých cér, medzi ktoré patrím aj ja. Keby prababičku prastarý otec stretol zdravú, všetko by bolo inak a žiadna z nás by tu nebola, pretože on chcel ženu, ktorú by mohol chrániť a viesť, ktorá by sa k nemu vinula. Prababička sa vo všetkých okamihoch svojho života, okrem toho týždňa, kedy ju mala v moci španielská chrípka, ničoho nebála. Robila, čo chcela, hovorila, čo si myslela a vládala ríľovať až do 90-ky. Nebola to skleníková kvetina. Bola solidne postavený a funkčný ľadoborec. Zomrela ako 94-ročná s úsmevom na perách. Milovaný muž jej prišiel naproti. Povedali o jej poslednej hodinke céry, ktoré boli pri nej. Tento gen výkonu máme v sebe tiež. Väčšina frajerov a manželov sa ženám nášho rodu pritrafila v oslabení, v nejakej tej chrípke. Lebo inak ako by sme nikoho nepotrebovali, vládzeme, dokážeme. Je to však v poriadku? Sme tak šťastné? Prababička prežila na princípe užitočnosti spokojný život, ale jej život mal svoju štruktúru. V nedeľu nikdy nepracovala ani v domácnosti. Sviatky svetila. Chodila skoro spávať. Modlila sa. Udržovala vzťahy s úzkým kruhom príbuzných a susedov, ale politikou ani vzdialenými nešťastiami sa nezaťažovala. Nerozptýľovala sa televíziou, telefonátmi ani internetom. Po večeroch si s mužom čítali nahlas romány. Také, ktoré sa končia dobre. A teraz my. Nesieme na pleciach celý svet. Sme rekordmanky, ktoré v nedeľu a v noci dobiehajú, čo inokedy nestihli. Pracujeme, angažujeme sa, drhneme, perieme, skladáme, vykladáme, varíme, núkame, posielame, pripomíname, nakupujeme, prevážame, objednávame, platíme, plánujeme a vo výsledku sme vyčerpané a nedocenené. A pýtame sa, čo je toto za život? Lenže my sami sme si to naložili na plecia. Nikto to od nás nevyžaduje. To my máme v hlave vírus, ktorý nám nahučal, že to všetko je treba, inak sme v živote prehrali. Pričasto na to, aký si myslím, že mám nad svojim životom nadhľad, padám večer do postele, ako keď kaskader padá z motorky. A v hlave si odškrtávam položky z každodenného zoznamu. Vždy som urobila veľa. A nikdy všetko. Snažím sa zaspávať bez pocitu frustrácie, ale stres a pocit márnosti dobiedzajú ako hladné šelmy. Pravda je totiž taká, že nás nikto nevníma natoľko, aby nám včas povedal: Zlatičko, neblázni, život máš len jeden a nechceš ho predsa prežiť strhaná a upachtená. Usmej sa. Sadni si a pozeraj sa, ako rastie tráva, deti a pivný sval milovaného muža. Nič dôležité ti neutečie. Dýchaj zhlboka a maj v paži.
Deti budú v pohode, aj keď budú špinavé, ale nebudú v pohode, keď tu nebudeš, pretože sa ustresuješ na smrť alebo na naštvanú matrónu. Iba my sami si to môžeme uvedomiť a povedať. Tak si to povedzme a dajme si pohov. Udeľme si stav chrípky bez toho, aby sme ju mali. Vypustíme pár povinností, spomaľme. Muži, ženy, deti, aj bohovia celého sveta nás budú milovať aj lenivé a užitočné len na pol plynu. Nenarodili sme sa preto, aby sme podávali výkon. Narodili sme sa preto, aby sme obohatili tento svet svojou jedinečnosťou, ktorá je pominuteľná. A preto ju netreba prepásť. No. Mne takáto poviedka pohladila dušu. A čo vám? Ak sa vám páčila, tak si pozrite aj tú ďalšiu. Dovidenia.